Takže čus ľudia, vítam vás do ďalšieho videjka. A dnes to bude Minecraftu a Annihilation, takže môžeme ísť na to. Ideme do Blue. A tak čo? Ne. A tak do Red. Alebo do Green. No. Tak do Yellow. Yellow by tu malo byť niečo voľné. Yellow je, jak vždycky. Takže ideme. Trošinku sa mi to naguje, ale trošinku. Teraz by to nemalo byť nič. Aké strašné. Sláň nie. Takže ja si to rovno vyťažím s dreveným tóne. Jeden. Toto. Potom inak sme na gamerovom servere, aby ste vedeli. Viete. Takže tu tu si vykopím tento. Tak, idem si pre drevo, semka. Jak som sa rozlákol. Semka si idem spraviť. Spravím takto, dobre. Spravíme si styk. Inak už som dlho nehral, takže, ale ako, jo, ja si musím ešte spraviť onú vec, ale nevadí, zvládnem. Takto, tam, semka, dobre, perfekt, jo, ešte jedno, tak dobre, alebo idem, sa nepotrebujem spraviť. Čo? Nejde to vyhľadať. Nevadí. Ja to spravím inak. Je to vonku. Trošku sa mi to laguje a za to sa ospravedlňujem. Ako nahrávam z Bandicapu, nemyslíte si, že nie, že s Hypercam 3, to fakt nie. Ja už z Bandicapu a niečo mám Minecraftom, takže by som to mal. Idem nedať vypáliť semka. Som zlakol, že mi to je šlo. Piecť, je to dobre, ja si to vyčkáme trošku, a to nebude ešte také to je. Ja to nemôžem. Zatiaľ si idem prevodom. Snáď mi to nešlo, lebo keď áno, tak fú, to je dopadnú dobre, no. Tak ideme semka. Keď mi to vybrá, tak si ma neželá. No, výborne. Takže, kde tóny, aha, to je, dobre, tak to, okej, a ja rád by som si spravil brnenia, tak teraz nechcem zdržovať, až keď sa mi to vypeče, a tak radšej idem už na nich. Trošku mi to bude lagovať, keď ich budem zabíjať, a tak skúsim to nejak zvládnuť. Počkať, čo to je? Aha, tak to.
No zvláštne im to neubíja oný Hangeber. To je fakt zaujímavé. Už to asi behá, asi neviem. No, dosť. Semka. A tuto by sme ich mohli nájsť. Semka, ideme hore. Au! Ne, prosím. Ne. No to dopadne dobre. Do neho. Rozdrťte mu hlavu. Takže zničili nám náš drahý Nexus. Ja som si to myslel, že ešte dlhšie budeme hrať, ale s týmto zničením Nexusu sa s vami lúčim a ospravedlňujem sa dakedy, že sú také krátke videá, ale tak no, preto. Takže z tohto videa je to všetko a čus. Fuck you.